Musí vám to poriadne dobre to mať. Budeme pálo držať, hej, vždy. Lebo keď spadneme do vody a niekto nás ide zachrániť, tak my to takto podáme, hej. A on nás môže pritiahnuť. Takže pádlo, tri veci, hej. Hej, ma toto, hej. Tréning na suchu. Aby ste dočiahli bez fond do vody a pádlujeme dopredu takto. Vidíte? Musíte zatiahnuť. Nie rýchlo, nie pomaly. Aby všetci ostatní narovnako mohli podľa nich pádlovať. Tak tam znova idem k brehu, hej? Postavím sa a idem k brehu. Alebo tam bude taký chlapec, pozerajte. Toto ma čaká od Škótska do nedela. Super. Ja pôjdem si vypustiť. A kde po tých klasikov, hej? Dobre, super. Poďal som sa. Poď.
Povedz. Čo povieš na no, to? No, čo povieš na to? Super! Povedz, čo bolo najkrajšie? Ten, to stroskotanie. Ahoj, to je sa na noha.
Volko, vodu dejte pre druhých. Postav sa, postav sa! Dobre, verte veslo, ideme ďalej, hej? Dajte si také väčšie rozostupy, hej? Chyti dobre vás. No čo? Perlo, čo je? Ja už mám druhýkrát za sebou, tak ešte. Hop, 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 hop! Ja by som tu... A zveľ idem, otočujem. Hop, hop, hop!
Postavte sa. Postavka. Ale ani nepíte vodu. Hej, nepíte vodu. Málo. Čujmo stále, nepíte vodu. Málo je. No poď, poď s nimi, dám sa spustiť dole, ne? A ty čo je? Poď rýchle. Ten sa poslal už. To nie, dobro. Postav sa. Aspoň vyskúšaj to, čo je, ako to je. Dobre, super, daj páči. A ja pôjdem do vody, ja sa chcem. Priťahnite mi. Poďte, nechajte to. Dobre. Nepite vodu. Hej, si tam jeden, potom. Postav sa, hop. Stávaj. Postav sa. Dobre. Ja ujdi dole a tomu sa. Poď ďalší, pozor, ďalší ide, pozor, hej. Poď, postav sa. Postav nohy. Tak, dobre. Vidí, super. Poď. Dobre, super. Super. Poď ďalšie, poď. Hop. Dobre, poď. Hore, postav sa. Poď. Hop. Rado, to je moje. Dobre, nešak poď. Dobre, super. Super. Dobre, čo je? Takto horná ruka za túto ručku, spodná trošku vyššie od listu, zhruba do polky tejto čierneho, 20 cm nad listom. Chcete byť tímový hánok, dobre? Hej, presne, ako hokej, tak aj tu. Dvaja, budete sa len špičky, nesedím v strede, sedím na bočný nabočovalci a pádujem na tú výstrednú ruku. Ale fot kolegu, aby bol vo vnúzi. Keď sa náhodou prenáčiť, čo?
voda, aby smeral dole, s prúdom, takže nedržte ani nič v kolenom, že potom to vás. Vyzdielte sa dobre skupín, viete všetko, čo sa napojá, viete ako padlete, ako sediete. Bravo, tu sem, za mnou! Poďme! Poďme, starý do jednej lodi, poďme! Takéto teplo ani cez dneska nebolo. To stalo fúkať. To povedal chánom. Turn all those good hearts away.